môžete využiť pri vlastnom meraní. Takže keď si donesiete, rovno si vyplníte namerané údaje do tabuľky, dosadíte a vypočítate si zadanie. Takže na budúce cvičenie by sme sa stretli tu, v TP3, a tu ešte by sme do tých dielní, to čo som vravel, že by platilo dnes, keď sa to nezmenilo. To je 11. týždeň, v ktorom by sme teda si povedali o skúškach zvariteľnosti a napätiach a deformáciách pri zváraní. Mali by sme teda ešte tepelné spracovanie, to som vám dnes ukázal, je to na strane 48-49. Je to tam popísané, vysvetľovať to nejako podrobne netreba. A budete robiť na budúce cvičenie to laboratórne cvičenie. Potom je 12. týždeň, v ňom si napíšeme písomku z technológie zvárania a donesiete mi hotový labák. Za týždeň to stihnete prerátať a na cvičení 12. odovzdáte labák a v 13. týždni už máme potom zápočtový, kde by ste sa dozvedeli počet tých bodov, dali by sme všetko dokopy a ešte by sa tam vysvetlilo, aké chyby pri zvároch môžeme mať a o technologickom postupe zvárania VPS by sme hovorili. Dobre? Takýto by bol potom plán. Tak na tú písomku rátajte 12. týždeň. Ak by sa nestihlo napríklad tie teploty v tom zváracom plameni, tak mi to poviete, nakreslím to na cvičenia, aby ste to vedeli potom z zápočtovej písomky a tú volt amperovú charakteristiku. To som počul, že ešte ste nezačali tú technológiu na prednáškach. Ešte tvárne sa bere, hej? No, máte nejaké otázky?